V predchádzajúcom videu ste dostali za úlohu roztriediť tieto pojmy. Klíma, meteorológia, predpoveď, teplota, vlhkosť, rýchlosť a smer vetra, zrážky, búrky, tlak vzduchu, meteorologická búdka, geografická šírka, ročné obdobia, krátkodobý stav a dlhodobý stav. Teraz sa pozrieme na to, ako som tieto pojmy roztriedila ja podnebiu som priradila pojmy klíma, geografická šírka, ročné obdobia, dlhodobý stav. K počasiu som priradila pojmy meteorológia, predpoveď, búrky, tlak vzduchu, meteorologická búdka, krátkodobý stav. Zvyšné pojmy sú charakteristické aj pre podnebie, aj pre počasie. Týmito pojmami sú teplota, vlhkosť, rýchlosť a smer vetra, zrážky. V tomto videu si vyrobíme vlastnú meteorologickú stanicu z bežných dostupných materiálov. Spoločne si vyrobíme kompas, vlhkomer, zrážkomer, budeme pozorovať oblaky a smer vetra, vyrobíme si slnečné hodiny a anemometer. Vďaka týmto vlastným malým prístrojom budete môcť pozorovať javy súvisiace s počasím a predpovedať tak počasie na zvyšok dňa, prípadne na ďalší deň až dva. Prvý si vytvoríme kompas. Na kompas budete potrebovať misku s vodou, ihlu alebo špendlík, magnet, kúsok celofánu alebo list, papier a pero a na kontrolu normálny kompas alebo kompas na telefóne. Najprv zmagnetizujeme ihlu. Magnetizujte ju vždy z hora na dol. Všimnite si, že sa ihla na celofáne sama dotočí. Úloha číslo 1 pre vás. Ako je možné, že zmagnetizovaná ihla sa sama otočí na vode tak, aby ukazovala severo-južným smerom? Na vlhkomer budete potrebovať iba šišku a špagát. Šišku umiestnite pod strechu, aby na ňu nepršalo. Úloha číslo 2 pre vás. Ako sa šiška správa, keď je vonku teplo a naopak, keď vonku prší alebo je zima? Na zrážkomer budete potrebovať zaváraninovú flašu, centrofixku a pravítko. Kto chce, môže si vytvoriť aj zrážkomer s lievikom. Zrážky meriame v milimetroch. Pohárik umiestnite von, ak bude pršať, skúste zistiť, koľko milimetrov zrážok napadlo. Ak vonku neprší, skúste si do zrážkomera naliať vodu a zrážky iba experimentálne odčítať. Úloha pre vás číslo 3. Záleží na tom, aký veľký otvor má použitá flaša, ak áno, prečo? Ak nie, prečo? Teraz budeme pozorovať oblaky. Na pozorovanie oblakov som použila okienko z portálu Lepšia geografia. Takéto okienko si však môžete vyrobiť aj sami. Aké oblaky vidíte? Oblaky nám hovoria o tom, ako sa bude počasie správať najbližšie hodiny. Bude pršať alebo bude krásny slnečný deň? Úloha číslo 4 pre vás. Aké druhy oblakov poznáme? Čo všetko viete o týchto oblakoch? V skutočných meteorologických staniciach merajú aj dĺžku a intenzitu slnečného svitu, ktorý ovplyvňuje dennú teplotu vzduchu. Počas nášho merania môžete pozorovať, kedy slnko vychádza a zapadá. Pre zaujímavosť si vytvoríme slnečné hodiny. Vystrihnite si pracovný list so slnečnými hodinami. Správne zohnite okraje hodín podľa geografickej šírky, v ktorej sa nachádzate. Pripojte ceruzku. Hodiny položte von. Pozor, 12 musí ukazovať na sever. Použite hotový kompas. Ak máte hodiny na rovnej stabilnej ploche, ceruzku môžete pripevniť plastelínov. Čas, v ktorom som natáčala video, bol presne 12.43. Teň na mojich hodinách zodpovedá približne tomuto času. Úloha číslo 5 pre vás. Aký vplyv na slnečné hodiny má geografická šírka? Ovplyvňuje slnečné hodiny aj letný a zimný čas? Posledné, čo si v tomto videu vytvoríme, je anemometer a ukazovátko smeru vetra. Budeme potrebovať slámky, špendlíky, cerusky z gumov, lepiacu pásku, mafinové košičky alebo obal od vajíčok, prípadne plastové poháre, tvrdší papier a nožnice. Pravý anemometer by mal byť spojený s počítačom, aby nám odmeral aj silu vetra. Pomocou nášho anemometra pozorujte, ako rýchlo sa točí, či je bez vetrie alebo naopak silný vietor. Podľa ukazovatka smeru vetra môžete pozorovať, aký vietor fúka. Využite na to vyrobený kompas. Úloha číslo 6 pre vás. Ako určujeme smer vetra? Čo znamená, ak poviem, že fúkal západný vietor? meteorologickej stanici nesmie chýbať teplomer. Vytvoriť vlastný teplomer je náročné, ale vieme si taký jednoduchší vytvoriť. Ako na to, nájdete v tomto odkaze pod týmto videom. Aby bola vaša meteorologická stanica naozaj plnohodnotná, využite synoptické mapy pre Európu a pozorujte pohyb tlakových útvarov. Prípadne môžete použiť ešte klimatické diagramy pre územie vášho mesta, a taktiež sa zamyslite aj nad ročným obdobím a územím, na ktorom sa nachádzate. Budem rada, ak si vytvoríte vlastnú meteorologickú stanicu a taktiež skúsite predpovedať počasie z údajov, ktoré získate svojim pozorovaním. Taktiež budem rada, ak mi pošlete fotografie a videá s vašou meteorologickou stanicou a predpovedou počasia. V poslednom, treťom videu vám ukážem ako si môžete vytvoriť vlastnú meteorologickú stanicu za pomoci robotických stavebníc. V závere tohto videa nájdete zhrnuté otázky na zamyslenie. Pokúste sa odpovedať, prípadne nájsť odpovede pri tvorbe vlastnej meteorologickej stanice.